Aj nahrám to asi po 4-krát, lebo neviem, čo sa proste deje s tým TikTokom, ale dneska 2.10. začala BTS McDonald's, takže vám to idem ukázať, lebo proste toto chcem natočiť na spomienku, že proste bol BTS McDonald's, hej, takže poďme si to ukázať. Super, mám 15%, takže dúfam, že mi to vydrží cestu domov, hej, a som na obchodnej, keby ste pýtali, hej. A práve papám hranolky. Takže tak. Takže začneme asi s krabičkou. Tak to vyzerá tá krabička. Takže podľa mňa vyzerá, že brutálne. To si určite nechám na uloženie. Tak to vyzerá. Teraz je táto kolekcia. Ale neviem kedy, ale bude táto kolekcia. A podľa mňa táto kolekcia sa mi proste viac páči. Takže pozerajte na to. I love you. Hej. So much. A teda, jasne, že sa mi nepodarilo jedného člena kúpiť, Jungkonga. To je akože môj favorit, to je... A prečo? Proste prečo? By ste náhodou niekto mal Jungkonga. Ja vám dám aj 1000 eur, ale ja ho potrebujem do zbierky proste. Prosím vás, napíšte mi, že máte toho Jungkonga. No teda, takto vyzerá ten obal. Podľa mňa vyzerá akože nádherne. I love you. A teda ináč obal od hranoliek vyzerá tak isto aj obal od nugetiek, lebo dneska som si dala nugetky, lebo proste som mala chuť na nugetky, takže som si dala nugetky. A ani obal od nápoja vyzerá tak isto, ináč som si dala kofolu, keby vás to zaujímalo. A ináč toľko veľa ľadu tam dávajú, takže neskutočné. Ináč, aby som to uviedla do správnej miery, tak ja už troch figuriek mám doma, ale ešte mi zbývali ďalšie 4. Jasné, že Jungkonga sa mi nepodarilo zohnať, lebo majú ho vypredaného, ale kúpila som si aspoň 3 a idem vám ich teraz ukázať. A že tie krabičky a tie samostné figurky sú tak strašne cute, I love, akože milujem. Tak to vyzerá Jimin, takže ideme si prvého otvoriť Jimina, akože tá figurka, teda ten obal samotný vyzerá akože najkrajšie. Inak sú všetky tie možnosti tejto kolekcii. Jungkonga sa mi nepodarilo zohnať. A teda takto vyzerá a takto je úsmev. Ideme to otvoriť, akože I love you. Takže spadli ste mi, skoro sa mi vylial nápoj. No, teda takto to vyzerá. Už to otváram, tak to je to ešte aj zabalené, akože, aby to. Takto to vyzerá. S tým obalom. Akože ja som nadšená. Ja som ešte to, čo mám doma, neotvárala, lebo som čakala na vás, kým budem mať všetky, aj keď sa mi nepodarilo